Atraktívny vzhľad, tichý chod, plynulá jazda, bezpečnosť a spoľahlivosť. Tieto vlastnosti v sebe spojujú moderné výťahy bratislavskej firmy Liftstaff. Spoločnosť vznikla už v roku 1994, spravuje takmer 800 strojov a patrí medzi najväčšie výťahárske firmy na Slovensku. Teraz vám predstavíme firmu Liftstaff, sme pred výrobnou halou. Disponujeme 19 stálymi pracovníkmi, máme dodávateľsky ešte zanúmených pracovníkov. Sústredíme sa na činnosť v Bratislavi a okolí. Zameriame sa na modernizácie, rekonštrukcie, opravy a montáže nových výťahov. Robíme popri tom servis, údržbu, revízie, odborné prehliadky a skúšky výťahov. Tisíce výťahov na celom Slovensku je kvôli ich veku a novým normám potreba zrekonštruovať alebo niekedy aj vymeniť za úplne nové. Užívateľia vďaka tomu tak získajú výťah s plynulým rozjazdom a dojazdom do stanice, úplne minimálnym hlukom, nižšou spotrebou elektriny a predovšetkým príjemným ovládaním. Teraz vidíme výťah TNV 500, to sú pôvodné výťahy 20-30 ročné, ktoré my v dielni prerábame, robíme z nich výťahy po nosnosti 900 kg, novšie, ktoré sú úspornejšie, kvalitnejšie. Zákazník, keď chce, príde sa do výrobnej haly pozrieť, ako sa výťah vyrába, potom sa rozhodne, aký chce mať výťah, aké zariadenie, v akej výbave a vyhovieme. A väčšinou šírka kabíny ostáva, ale dĺžka sa treba môže dať z nejakých 1000-1050 na nejakých 1200 až 1350 mm. Čiže 20-30 cm vieme predĺžiť niekde 15 cm podľa potreby. A možnosti rozmeru šachet. Väčšia nosnosť znamená z 250 na 320 kg, z 320 na nejakých 400 kg a z 500 kg výťahov, to sú dlhé kabíny, tam môže byť nosnosť aj 900 kg. Tento dom je asi 9 poschodový, modernizácia alebo rekonštrukcia trvá od 5 do 6 týždňov, záleží od počtu staníc a podľa požiadavku zákazníka. Pozeráme sa teraz na typizovaný stroj S4 s motorom Rade Končar 5,5 kW, ktorý je zastaralý. Typizovaný znamená, že to je na tisícky výťahov dodávané zariadenie a čím ho nahradzujeme modernejším, úspornejším pohonom. U starých pôvodných rozvádzačov relový systém bol veľmi poruchový, nahradzalo sa to mikroprocesorom. Ako náhle použijete aj frekvenčný menič na rozbeh a dobeh výťahu, odbúrajú sa takmer všetky poruchy. U týchto výťahov s frekvenčným meničom je úspora elektrickej energie približne 15% oproti pôvodnému výťahu. Kabina, na ktorú sa pozeráte, len teraz surový výrobok, či je to zohnutý a privarený plech. Podľa výberu zákazníka rálkový vzorkovník sa vybere odtieň farby a dá sa kabína komaxitovať. Ak si pamätáte tie staré ručné vrzgajúce dvere dvojkrídlové, nahradili sme to výťahom s automatickými dverami. Elegantnejšia, efektnejšia jazda, úspornejšia a programové voľby sa dajú spraviť podľa želania zákazníka. Za minimálnou poruchovosťou nových výťahov stojí nielen použitie moderných motorov a digitálnych rozvádzačov v strojovni, ale i pravidelný servis a kvalitný dispečing spoločnosti Liftstaff. Práve sme v miestnosti, kde máme dispečing, ktorý je 24 hodín denne, sem sa nahlasujú a zapisujú poruchy, odtiaľto sa organizuje výjazd. Do tých 2 hodín sa snažíme prísť na tú poruchu. V prípade, že niekto zaseknutý vo výťahu, zahlasí sa ako havarijná situácia a do nejakej polhodinky sme tam na mieste. Vyťahneme zákazníka z výťahu a eventuálne hneď opravíme. Snažíme sa zákazníka presvedčiť, že sme veľká firma, dobrá firma, s tradíciou sme firma, tak prečo by nemali od nás brať?